ja som Janač Junior. Zdravím vás pri ďalšom videu, na ktorom som si pozval hostia, môjho mladšieho brata Richarda Janača. Čaute, babi a chalani. Na svojom bicykli od značky CTM, neviem vôbec, čo to znamená. To je značka bicyklu. Uistíme sa, že či má dobré gumy. A má, prednú dobrú. Aj zadnú má dobrú. Prejde túto trať. Prejde cez koberec, cez rampu, cez paletu. Rukou zhodí túto loptu, aby postúpil do finále. Dúfam, že sa mu to podarí a nedochráme sa. Dobre, Rišo, pripraviť sa, pozor, štart, ideme. Podarilo sa mu. Dobre, poďme ešte. Raz. Tak. Je to. Dobre, tak poďme ešte raz, Rišo, malá úprava trate ešte. Raz, dva, tri, poď. A dal to s trocha pomalším časom, ale to nevadí. Poďme ešte posledné kolo. Tak. Poď, Rišo. Trať netreba upravovať. Raz, dva, tri, ideme. Tak dal to. Aj to posledné kolo, takže postupuje do finále, ktoré sa udeje v sobotu. Neviem ešte, či určite, ale dúfam, že áno. Takže toto bolo video. Bolo, čo mi padlo do oka. Toto bolo video s mojím mladším bratom Rišom. Otoč si to na seba. No tak, dúfam, že sa vám to páčilo. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Toto bol malý bonus, krokodil. Takže toto bolo video, do ktorého som si pozval hostia mojho brata Richarda Janača. Čaute a lajkujte pre Janača Juniora.